Pekný deň, milí priatelia. Dovoľte, aby som vás pozdravil z horúcej Indonézie, kde sme na veľmi krátku pracovnú návštevu vycestovali včera a dnes sme mali možnosť ukončiť túto návštevu stretnutím s ministrom obrany Indonéskej republiky a nastávajúcim prezidentom, pánom Prabowo. Potvrdili sme, že naše vzťahy sú veľmi výnimočné a dlhodobé a rozoberali sme veľmi dôležité veci pre rozvoj vzájomných vzťahov, ale hlavne aj pre rozvoj Slovenska. Obranný priemysel tu v Indonézii má veľmi dobré meno a majú veľký záujem o to, aby mohli spolupracovať s našimi spoločnosťami na viacerých frontoch a aby sme boli jedným z hlavných dodávateľov veľmi dôležitých nových technológií aj pre indonéske ozbrojené sily. Ale keďže pán minister bude o niekoľko málo dní inaugurovaný ako nový prezident Indonézie, tak sme rozoberali aj ďalšie otázky, ktoré sú pre Slovensko veľmi dobrou vizitkou. Naši odborníci z Nitrianskej univerzity a ďalších spoločností spolu s Indonéskou univerzitou vyvinuli veľmi špecifickú tropickú pšenicu, ktorá je možné aj v týchto zemepisných šírkach okolo rovníku úspešne pestovať, dať dvakrát žatvu do roka a nakrmiť tak ešte mnoho ľudí, ktorí majú veľmi ťažký prístup ku kvalitnej strave. Zo strany Indonézie je veľký záujem o tento rozvoj a teším sa, že tieto skutočnosti budem môcť prebrať aj s Richardom Takáčom, ministrom pôdohospodárstva, o ktorom návštevujú tu takisto eminentný záujem. Veľmi dôležitým faktom však bolo aj kvalita slovenského vzdelávacieho systému. A minister a budúci už zvolený prezident a poprosil, že slovenské univerzity, najmä v oblasti vzdelávania lekárov, majú veľmi dobré meno a pripravujú veľmi silný štipendijný program pre stovky nových lekárov potrebných tu v Indonézii. A ja sa teším, že budem môcť aj s pánom ministrom školstva prebrať túto novú formu spolupráce, aby sme mohli opäť vzdelávať indonéskych lekárov, mohli si vymeniať skúsenosti a mohli sme aj našich odborníkov zapojiť do tejto medzinárodnej výmeny, ktorá opäť bude mať aj svoj veľký ekonomický benefit pre Slovensko. Myslím si, že dobré meno Slovenska je tu reprezentované vo viacerých oblastiach a je dôležité, aby sme s takýmito obrovskými krajinami, pretože Indonézia má 280 miliónov ľudí, mohli čo najúžšie spolupracovať a podporiť tak aj náš rast hrubého domáceho produktu, aj úspech ekonomiky Slovenska, aj vo vytváraní silného spojenectva so silnou krajinou. Teším sa na ďalšiu spoluprácu a ďakujem.